Jedno z hlavních, dobré. Lova. Jedna z největších hvězd Mike Spirit. Úplně jsem vyhorel. Hvězda, něco nervózní. Jedna z největších hvězd Mike Spirit na Beat for Love zbořil Village absolutně stage. Jaké to bylo? Úžasné. Ostrava, myslím, že žila naplno. Po tých menších koncertoch Marley, ktoré robíme spolu už pár rokov, sme mali teraz taký väčší pre rôznych iných ľudí a som rád, že prišlo toľko ľudí na mňa pozrieť. Bola tam úžasná atmosféra. Ďakujem vám všetkým za tento krásny zážitok. Beats for Love, klobúk dolu. Super. Já mám takovou otázku. Já si pamatuju Mikea Spirita, když začínal. Teď je to hvězda, která má přes 450 000 fanoušků na Facebooku, takže tě zná celé Československo. Asi si rekordman v tomhle tom? Máš staré informácie, už mám, myslím, že pár tisíc pred 500 000. Blíži sa jubileum 500 000, ale to sú všetko len čísla, ktoré nie sú také dôležité pre mňa, ako proste tá energia na tých shows. Keď prídem niekde do mesta a cítim takúto energiu od ľudí, jak dneska v Ostrave, tak to je to, kvôli čomu robím tie veci už 12 rokov a proste tí ľudia boli dneska fantastickí a dúfam, že tento festival bude pokračovať ďalej, bude sa mu dobre dariť, lebo je to v krásnom priestore v industriálnej zóne a toto nemá hociaké mesto takýto priestor, takže klobúk dolu, Ostrava #1. A to, k čemu jsem se chtěl dostat, je to, že vlastně Mike Spirit neskytečně vyrostl a ono je hrozně těžké v Československu se udržet na tom topu, kde vlastně teď ty jakoby si a to ti prostě nikdo nemůže odepřít. Víme o tom, že se chystá druhá solová deska, což bude dost jakoby těžké lidi přesvědčit o tom, že jsi schopný překonat nového člověka a můžeme k tomu něco říct, kdy se to plánuje, nebo s jakými pocity do toho jdeš hlavně? Jo. Feel alright hlavne. Také sú pocity moje momentálne. Skončil hlas, konečne mám čas rozmýšľať nad tým, čo urobím s ďalším albumom, takže letos si nechám na to, aby som si nejak dal dokopy v hlave tie veci koncepčne, že aký by som chcel album urobiť, lebo veci sa strašne rýchlo menia, takže ja mením svoje názory, že aký ten album má byť, aký nemá byť. Chcem mu samozrejme urobiť niečo úplne iné, ako bol Nový človek, môj prvý solový album. Chcem urobiť určite album pre celú generáciu ľudí, ktorí vyrastajú spolu so mnou. Možno bude trochu tvrdší ako Nový človek. Už to bude menší album, viacej kompaktnejší, celistvejší, teda dúfam a nechcem o ňom prezradiť moc. Jedinú vec, čo poviem je, že veľmi dúfam, že to stihnem do konca roka. Y. Tak děkujem, že jsi dorazil a budeme se těšit zase někdy na severní Moravě. Hodně štěstí. Díky moc, bratu, Ostravu zdravím, čaute páni a dámy. Velký pán Mike Spirit odchází.